Tak dnes teda prehra v rozhodujúcom zápase, asi je ťažké popísať tie bezprostredné pocity. Všetci sme sklamaní. Chceli sme ísť ďalej a bohužiaľ skončili sme. Stav zápasu bol dlho vyrovnaný. Kde si myslíte, že sa ten zápas zlomil? Ťažko povedať, ono celý zápas sa hral hore-dole, so šancami na oboch stranách. Super využil minie, čiže ono to bolo vyrovnané, vyhrať mohol hocikto. Mrzí ťa to možno aj skrz tých fanúšikov, túto sezónu boli v Povarskej tie návštevy naozaj o dosť vyššie ako v tých minulých, tak je to možno aj z tohto hľadiska sklamanie? Presne tak, hlavne kvôli fanúšikom a to extrémne mrzí, pretože boli skvelí celú sezónu, chodili na domáce zápasy, chodili s nami na výjazdy, nikdy ich Povarskej nechodilo toľko veľa ako teraz a dneska bola obrovská návšteva, návštevnosť a keby sme šli do štvrťfinále s Dubnicou, tak ja si myslím, že by sa toto vypredalo. No, je to škoda. Mrzí nás to všetkých. Mrzí možno to, že ste nepostúpili priamo z základnej časti o pár bodov teraz ešte viac? Ono už ťažko teraz špekulovať. Chýbali nám 3 bodíky. Hrali sme zápasy v priebehu sezóny, ktoré sme mali vyhrať. Mali sme získať tie 3 body viacej, ale to už je také, keby nebudeme sa za tým vracať. Jednoducho, hrali sme predkolo, stroskotali sme a už musíme ísť zase ďalej a poučiť sa z toho do budúcna. V tretej tretine ste vášho supera niekoľkokrát zatlačili. Mali ste tam vlastne aj 2 neuznané góly. Ako si ty videl tieto situácie? V tretej tretine tam tuším, že bola posunutá brána už predtým, ale hlavne v druhej tretine, keď Kubo Ciger zasúval puk do prázdnej brány, tak ja som to videl tak, že super odhodil úmyselne bránu a mal by technický gól. Možno sa mýlim, jak áno, tak ma opravte. A vravím, je to škoda, no. Dali sme o gol menej, no ťažko sa už tomu teraz vracať, nechcem na nikoho hádzať vinu, ani na rozhodcu, ani na nás, jednoducho prehrali sme a musíme sa s tým zmieriť. Pogratulovať. Ďakujem za rozhovor. Díky aj ja.